Vážené priateľky, priateľe, častokrát dostávam otázky, ako a kedy rezať drobné ovocie, najmä rybezle, egreše, maliny, černice. My stojíme teraz pri rybezle, ktorá má na koncoch také zdúrené lístočky, kde najčastejšie bývajú vajíčka vošiek, tak tieto skrátime asi tak za tretím púčikom. Nezabudnite na to. A robíme to ešte aj v novembri. Hlavný rez, ktorý budeme robiť koncom februára, počiatkom marca, v závislosti od počasia. A toto, čo som pozostrihal, to pozberáme a na vhodnom mieste spálime alebo zakopeme hlboko do pol metra hlbokej jamy. Nezabudnite, že tie vožky spôsobujú potom veľké škody na listoch a takouto formou sa tomu môžeme ubrániť. Podobne pracujeme aj na stromčekoch a kričkoch egrešov. Podobne robíme aj tieto skracovanie na joste, ktorú všetci poznáte. Je to križenec egreša a čiernej rybezle. A robíme to preto, aby sme mechanickou formou už ničili prakticky škodcov, ktoré nám počas vegetácie robia veľké škody. A vožky v závislosti od zimného počasia nám opravdu každým rokom robia veľa, veľa škôd. Myslíte na to, priatelia, pokiaľ ide o maliny a černice, to sme si už ukazovali, chcel by som len také rýchlosti pripomenúť, keď sadíme maliny, mladé výhonky skracujeme na 30-40 cm. Je to veľmi dôležité na ujatie. Pokiaľ ide o maliny jedenkrát rodiace, ako je rubín, pruska a ďalšie, tie po obrati úrody vybereme z pôdy alebo hlboko zrežeme. Pokiaľ ide o remontantné, ako je ada, medea a polka, tie nám ešte stále aj v oktobri, aj novembri podľa oblasti, najmä na juhu a juhozápade, prinášajú úrodu. Tam rez budeme robiť počiatkom februára. Tá metlina, ktorá je zarodená, tu održeme po prvý púčik. Ten zbytok necháme, tam budeme mať úrodu jún, júl. A potom august, september, oktober a ďalší budeme mať úrodu u týchto remontantných. Pokiaľ ide o černice, nezabudnite všetky mladé výhony vyviazať k opore. Odrodené drevo vyrežeme pri zemi a pokiaľ ide o bočné výhonky, tie skracujeme za piatým púčikom, vrch skratíme o jednu štvrtinu. Ten rez môžete ešte urobiť aj teraz, alebo ho budeme robiť spolu pred jari, koncom februára, počiatkom marca.